Sviatosť birmovania voláme aj sviatosťou kresťanskej dospelosti. 7 darov Ducha Svätého prijali mladí muži a ženy počas obradu vysluhovania tejto sviatosti vo farnosti Lučenec mesto. Sviatosť kresťanskej dospelosti udelil birmovancom rožňavský diecézny biskup monsignor Stanislav Stolárik. V homílii zdôraznil poslanie mladých. Sú poslaní a teraz poslaní kam a kvôli čomu. Aby predovšetkým tam, v tom prostredí, kde žijú, chodia do školy, pracujú a tak ďalej, dávali svedectvo viery ďalej. Dneska mladý človek je častokrát osamotený vo viere. Tak, aby mal nejaké také spoločenstvo viery, takých spolupútnikov na tejto zemi, tak taký cieľ birmovky pre mňa osobne je vytvoriť nejaké spoločenstvo. Po ročnej príprave prijalo sviatosť 38 birmovancov. Počas svätej omše som ďakovala za to, že som mohla prijať Ducha Svätého, že ma sem rodičia priviedli. Na birmovku som sa rozhodla ísť preto, aby som sa dostala bližšie k Bohu, aby som získala dary Ducha Svätého. Život s Bohom je pre mňa dôležitý osobne a chcel by som tú vieru odovzdať aj svojim deťom. A uvedomujem si to, že viera je veľkým darom a milosťou, takže treba k tomu tieto milosti a sviatosť birmovania je špeciálna milosť práve na ten prechod do tej dospelej viery z tej detskej. Každý z birmovancov bol pomazaný kryzmou, ktorou podľa tradície pomazávali kňazov, kráľov a prorokov.